V predchádzajúcom videu s názvom Hriech proti Duchu Svätému a 3 mesiášske zázraky sme videli, ako náboženskí ľudia v dobe, keď Pán Ježiš žil na tejto zemi, opakovane odmietali svedectvo Svätého Ducha a neustále si zatvrdzovali srdce, čo ich nakoniec priviedlo k rúhaniu voči Duchu Svätému. Dopustili sa tak neodpustiteľného hriechu, keďže s definitívnym zavrhnutím Svätého Ducha definitívne odmietli aj večný život, ktorý získavame vierou v Ježiša Krista. V dnešnom videu sa pozrieme na to, či je vôbec možné, aby znovuzrodený kresťan, v ktorom už Duch Svätý prebýva, úplne od Boha odpadol a skončil tak v pekle. Milan, mohol by si na úvod vysvetliť, koho Biblia nazýva znovuzrodeným? Pojem znovuzrodenie pochádza zo známeho príbehu z Biblie, ktorý zachytáva stretnutie Pána Ježiša s Nikodémom. Nikodém bol hebrejský rabín, farizej a zároveň vážený člen Sanedrinu. Sanedrin bol v tej dobe v Izraeli najvyšší súd a zároveň zákonodárny orgán, pozostávajúci zo 71 členov. Pán Ježiš Nikodémovi adresoval tieto slová. Amen, amen, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Nikodém mu povedal, ako sa môže narodiť človek, keď je starý? Či môže druhý raz vojsť do lona svojej matky a narodiť sa? Ježiš odpovedal, amen, amen, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela, je telo, a čo sa narodilo z ducha, je duch. Vo farizejských spisoch tej doby sa pre prirodzené narodenie používal niekedy výraz narodenie z vody. Išlo teda o fyzické narodenie, a väčšina farizejov tej doby verila, že pre vstup do Božieho kráľovstva sa stačí narodiť ako Izraelita. Izrael v ich ponímaní mal ako celok účasť na prichádzajúcom kráľovstve a preto sa podľa nich nemohlo stať, aby fyzický potomok Abraháma skončil v pekle. Dokonca sa medzi spismi farizejov našla výpoveď, že Abrahám sedí pri bráne do pekla, aby zachytil každého Hebreja, ktorý je tam nejakým omylom poslaný. Presne tento druh myslenia vidíme u viacerých ľudí aj v evanjeliách, keď oponujú Jánovi Krstiteľovi či Pánovi Ježišovi a odvolávajú sa na to, že sú potomkami Abraháma. Pán Ježiš tu ale Nikodémovi jasne povedal, že pre vstup do Božieho kráľovstva nie je dôležité to, z akého národa človek pochádza, ale rozhodujúce je to, či sa človek narodí z ducha. Ukazuje mu, že náš ľudský duch musí pôsobením Ducha Svätého obdržať nový, Boží život. A to je znovuzrodenie, ktoré nás kvalifikuje pre vstup do Božieho kráľovstva. Nastáva vtedy, keď počujeme evanjelium a pôsobením Svätého Ducha na naše svedomie úprimne ľutujeme svoje hriechy a od hriešného spôsobu života sa vo viere obrátime k Pánovi Ježišovi ako nášmu záchrancovi. On jediný zomrel za hriechy sveta a preto, keď sa celým srdcom vo viere obrátime k nemu, Boh odpustí naše hriechy a dochádza k znovuzrodeniu nášho ľudského ducha. V ňom ste aj vy, ktorí ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse a uverili mu, dostali pečať prisľúbeného Ducha Svätého, ktorý je zárukou nášho dedičstva na vykúpenie tých, ktorých si získal na chválu jeho slávy. A preto, keď sa ďalej Nikodém Pána Ježiša pýta na to, ako sa znovuzrodenie z ducha môže stať, Pán Ježiš mu hovorí o svojej blížiaci sa smrti na kríži za hriechy sveta. O Božej láske k nám ľuďom a o tom, že vierou v Neho získavame večný život a záchranu pred Božím súdom. Ten zasiahne tých, ktorí odmietli vo viere prijať Ježiša Krista ako svojho záchrancu. A ako je to s tebou? Uveril si vo svojom srdci, že Pán Ježiš zomrel na kríži aj za tvoje hriechy? Vyznal si ho svojimi ústami ako svojho pána? Nasleduješ ho? A ako Mojžiš vyzdvihol hada na púšti, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto v neho verí, mal večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nie je odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Mnohí poznáme ľudí,
ktorí sa určitý čas javili ako znovuzrodení kresťania. Niekedy dokonca celé roky kráčali po Božej ceste, ale postupne sa ich životný štýl dostal do úplného rozporu s Božím slovom. Začali si vo svojom živote ospravedlňovať rôzne druhy hriechov a nakoniec sa od Boha celkom odvrátili. Čo o tom hovorí Biblia? Je možné prísť o večný život? Isté je, že nie všetci ľudia, ktorí v minulosti vyznávali Ježiša Krista ako svojho pána, boli skutočne znovuzrodení kresťania, hoci nejakú dobu to tak mohlo vyzerať. Samotné Božie slovo rozlišuje rôzne skupiny ľudí, ktorí sa odvrátili od viery v Krista, a preto by sme ich mali rozlišovať aj my. Na základe Božieho slova a v súlade s dlhoročnou skúsenosťou s mnohými ľuďmi počas môjho kresťanského života a služby by som rozdelil týchto ľudí do 3 základných skupín. Nie vždy je na prvý pohľad zrejmé, z akého dôvodu človek odišiel od Boha, keďže ľudské srdce dokonale pozná iba Boh. Vo väčšine prípadov však čas ukáže, kde sa konkrétny človek duchovne nachádza. Prvú kategóriu ľudí by som nazval zdánliví kresťania. Vo veľkej väčšine ide o ľudí, ktorí majú iba rozumovú vieru v Boha. Veria, že Boh existuje, intelektuálne súhlasia s mnohými biblickými pravdami, no ich viera zostala iba na úrovni mysle, na najvyššie emócií. Nikdy neprežili hlbokú ľútosť nad tým, že svojimi hriechmi zhrešili proti Bohu. A nikdy v skutočnosti vo viere a poslušnosti nepodriadili svoj život Ježišovi Kristovi. Ak sa títo ľudia nerozhodnú celým srdcom nasledovať Ježiša ako svojho pána, väčšinou je to len otázka času, kedy vo svojom živote začnú praktizovať a ospravedlňovať si rôzne druhy hriechov. Hovoria o sebe, že sú kresťania, ale nikdy nebolo vidieť skutočnú zmenu v ich duchovnom živote. Písmo nám hovorí, aby sme sa nenechali oklamať. Kto zostáva v ňom, nehreší. Kto hreší, ten ho nevidel ani nepoznal. Deti, nech vás nik nezvedie. Kto koná spravodlivo, je spravodlivý, ako aj on sám je spravodlivý. Áno, aj znovuzrodený kresťan môže zhrešiť, teda upadnúť do hriechu. Ale ak v ňom prebýva Duch Svätý, ten bude kresťana usviečať z hriechu a volať k pokániu. Toto je jedným z hlavných znakov znovuzrodeného kresťana. Aj preto nás toto Božie slovo jasne varuje pred ľuďmi, ktorí vedome a spokojne žijú v hriechu a tvrdia, že sú kresťania. Kto sa narodil z Boha, nepácha hriech, lebo jeho semeno je v ňom a nemôže hrešiť, pretože sa narodil z Boha. Do kategórie zdanlivých kresťanov, teda ľudí, ktorí sa na prvý pohľad môžu javiť ako znovuzrodení kresťania, ale v skutočnosti nimi nie sú, určite môžeme zaradiť aj mnohých falošných učiteľov či falošných prorokov, alebo dokonca ľudí, ktorí vedome slúžia satanovi a do kresťanských spoločenstiev sa snažia infiltrovať so zámerom spáchať čo najväčšie škody. Niektorí z nich dokážu pútavo hovoriť o Bohu a poznať Bibliu. Ich služba môže vyzerať navonok impozantne a dokonca môže byť sprevádzaná duchovnou mocou. Ale ani to samo o sebe ešte nie je dôkaz, že sú skutočne znovuzrodení kresťania. Vkradli sa totiž medzi vás niektorí ľudia, o ktorých bol už dávno napísaný súdny výrok. Sú to bezbožníci, ktorí zamieňajú milosť nášho Boha za výstrednosti a zapierajú jediného vládcu a nášho pána Ježiša Krista. Dajte si pozor na falošných prorokov, ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, no vnútri sú to draví vlci. Po ovoci ich poznáte. Vari oberajú z trnia hrozno alebo z bodľača figy? Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Po ich ovoci ich teda poznáte. Nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň: Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v Tvojom mene démonov? Nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim: Nikdy som vás nepoznal, odíďte odo mňa, páchateľa neprávosti. Vidíme, že skutočným rozpoznávacím znamením, či sa jedná o znovuzrodeného kresťana, je ovocie Svätého Ducha. Tým je podľa listu Galatianom 5. kapitoly láska,
radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Pán Ježiš povedal, ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať. A prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slová. Ďalšiu skupinu ľudí, ktorí kedysi kráčali s Bohom a ktorých život vzbudzuje veľké otázniky ohľadne ich spasenia, by som nazval zablúdení kresťania alebo kresťania v pasci. Jedná sa o ľudí, ktorí kedysi úprimne vydali svoj život Bohu. Istý čas ho nasledovali a ich životy skutočne prinášali dobré ovocie pre Božie kráľovstvo. Po nejakom čase ale v ich živote nastal moment, v ktorom z nejakého dôvodu pootvorili dvere do svojho života diablovi, ktorý ich chytil do pasce. Nepriateľ ľudských duší, Satan, je veľmi rafinovaný. Pán Ježiš ho nazval vrahom ľudí a otcom lží. Má pripravené rôzne druhy pascí, do ktorých chytá nielen neveriacich ľudí, ale zvlášť sa zameriava na učeníkov Ježiša Krista, lebo oni sú reálnym nebezpečenstvom pre kráľovstvo temnoty, ak chodia v poslušnosti Božiemu slovu a v moci Ducha Svätého. Počas svojho kresťanského života som sa stretol s množstvom pascí, ktoré Satan nastražil do cesty kresťanom. A boli obdobia v mojom živote, kedy som sa nechal diablom oklamať aj ja a podcenil som jeho rafinovanosť. Jednou z najčastejších pascí, do ktorej sa mu podarí chytiť kresťanov, ak mu to dovolia, je pohoršenie. Veľa ľudí prestalo navštevovať kresťanské spoločenstvo či slúžiť Bohu práve kvôli pohoršeniu. Pán Ježiš svojim učeníkom povedal: nie je možné, aby neprišli pohoršenia, ale beda tomu, skrze koho prichádzajú. Grécke slovo pre pohoršenie je skandalon. Toto slovo pôvodne označovalo časť pasce, do ktorej sa dávala návnada. Tento obraz je naozaj výstižný, keďže do pasce pohoršenia sa už chytilo mnoho ľudí. Každému z nás sa z času na čas stane nejaká krivda, nespravodlivosť, alebo nás niekto svojimi slovami či konaním zráni. Ak sa nám to ešte k tomu stane v cirkvi od veriacich ľudí, od ktorých by sme to nečakali, je to dvojnásobne bolestivé. Zrejme si v tej chvíli ani neuvedomujeme, že nám bola nastražená rafinovaná pasca. Ako budeme reagovať? Vyhneme sa tejto pasci tým, že sa rozhodneme napriek krivde, ktorá sa nám stala, odpustiť a dať si do poriadku vzťah s človekom, ktorý nám ublížil? Rozhodneme sa nedržať si v srdci horkosť a ideme ďalej s čistým srdcom za Pánom Ježišom? Alebo otvoríme srdce do korán hnevu, horkosti a neodpusteniu. Naše rozhodnutie bude mať závažné následky, ako sme si už ukázali vo videu s názvom Odpustiť či neodpustiť. Žiaľ, niektorých kresťanov tak pohltí horkosť, sebalútosť či duchovná pýcha, že sa úplne odstrihnú od spoločenstva veriacich a uveria diablovmu klamstvu, že si so svojou vierou vystačia sami. Dostali sa na miesto, kde ich chce mať nepriateľ a vôbec nevidia, že sú v úplnom rozpore s Božím slovom a míňajú sa Božieho zámeru s ich životmi. Ďalšia pasca, ktorú Satan nastražil a v ktorej často vidím zaseknutých kresťanov, je pasca bezbožných vzťahov. Je to pasca, v ktorej dovolia diablovi, aby ich cez niektorých ľudí odvádzal ďalej a ďalej od Boha a duchovne vykrádal. Znovuzrodený kresťan, ktorý je v takejto pasci chytený, väčšinou dobre vie, že Božia vôľa je, aby takýto vzťah ukončil. No napriek tomu, kvôli dočasnému potešeniu alebo nejakým dočasným výhodám si svoju neposlušnosť voči Bohu ospravedlňuje a stále viac a viac sa zamotáva do pavučiny hriechu. Iní kresťania sa zase nechali chytiť do pasce falošných učení alebo do pasce duchovnej vlážnosti, ktorá z nich postupne vysala takmer všetku lásku k Bohu a k Božiemu ľudu. Nie je síce možné v tomto videu vymenovať všetky satanové pasce, ale chcem ti povedať, že ak si znovu zrodený kresťan a nepriateľovi sa podarilo chytiť ťa do pasce, si na veľmi nebezpečnom mieste. Rozhodni sa prosím ešte dnes ukončiť všetky kompromisy s hriechom, ktoré poškvrňujú tvoj život. Navráť sa celým srdcom k Pánovi a nasleduj ho naplno. Nepremárni svoj život na bezbožných cestách. Bratia moji, keď niekto z vás zblúdi od pravdy a ak ho potom niekto obráti, nech vie,
že kto vráti hriešníka z jeho blúdnej cesty, zachráni jeho dušu od smrti a zakrie množstvo hriechov. Poslednou skupinou sú ľudia, ktorí kedysi nasledovali Ježiša Krista a mali s ním osobný vzťah, ale v určitom momente ich života začali robiť kompromis s hriechom a stále viac sa od Boha vzdialovali. Duch Svätý ich usviečal, volal k pokániu, ale oni ho neustále zarmucovali, ignorovali jeho láskavé volanie i výchovné káznenie, ktorým ich cez rôzne okolnosti zastavoval a volal, aby sa odvrátili od hriechu a vrátili sa k Pánovi. Ich srdce sa postupne zatvrdilo až tak, že úplne odpadli od viery v Krista. Milan, v Biblii sa ale píše: Moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni ma nasledujú. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky, nik mi ich nevytrhne z ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší než všetci a nikto ich nemôže vytrhnúť Otcovi z ruky. Na základe týchto veršov nie je možné, aby Satan vytrhol znovuzrodeného kresťana, ovečku Pána Ježiša z Božej ruky a získal ju pre seba. Ako to teda je? Áno, to je pravda. Satan aj so všetkými svojimi démonmi nemá ani zďaleka takú moc, aby dokázal Božie dieťa vytrhnúť z Božej ruky. Satan nie je pre Boha žiadny súper. Odpadnutie od Boha ale nie je o tom, že by Satan človeka vytrhol z Božej ruky proti kresťanovej slobodnej vôli. Božími deťmi sme sa predsa stali tak, že sme sa v nejakom okamihu svojho života slobodne rozhodli vierou reagovať na Božiu lásku a odovzdali sme svoj život Pánovi Ježišovi. Božie láskavé povolanie do večného života sa stretlo a spojilo s našou slobodnou voľbou, keď sme sa vo viere rozhodli nasledovať Ježiša Krista. Týmto krokom sme ale svoju slobodnú voľu nestratili. Na základe Božieho slova i osobnej skúsenosti som presvedčený o tom, že aj znovuzrodený kresťan sa môže rozhodnúť odvrátiť od Krista, potupiť Ducha Svätého a úplne zničiť svoj vzťah s Bohom. Podobným spôsobom, ako keď jeden z manželov napriek manželskému sľubu bezohľadne rozbije manželstvo cudzoložstvom. A hoci sa aj manželský partner, ktorý zažil zradu, pokúsi ešte manželstvo zachrániť a odpustiť manželskú neveru, na záchranu vzťahu treba dvoch. Ak neverná strana pokračuje ďalej v cudzoložstve a nestojí o záchranu vzťahu, manželstvo sa rozpadne. V duchovnej oblasti to funguje rovnako. Ak dovolíme, aby hriech naplnil a zatvrdil naše srdce, ak budeme ignorovať hlas Ducha Svätého, ktorý nás po páde do hriechu bude nabádať k tomu, aby sme vyznali svoj hriech, odvrátili sa od neho a v pokáni sa opäť navrátili k Bohu. Ak budeme vedome šliapať po Božej milosti a rozhodneme sa ostať na ceste hriechu, tak nás táto cesta privedie do skazy. Ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia do ohňa a zhoria. Božie slovo nás na viacerých miestach veľmi dôrazne varuje pred odpadnutím a pred strašnými následkami, ktoré odpadnutie od Boha prináša. Milan, niektorí kresťania veria, že Boh nás pred odpadnutím od viery v Krista varuje tak dôrazne len preto, aby sa jeho deti nezahrávali s hriechom. Podľa tohto názoru znovuzrodený kresťan o spasenie prísť nemôže, keďže večný život je Boží dar a keď ho niekto od Boha dostal ho na veky. Najväčšia strata, ktorú kresťan, ktorý odpadne od Boha, môže podľa tohto názoru utrpieť je, že príde o odmenu v nebi. Je možné, že Boh svoje varovania ľuďom, ktorí odpadnú od viery, nemyslel až tak vážne, ako sa na prvý pohľad zdá? A čo názor, že ak niekto od Boha odpadne, nebol v skutočnosti znovuzrodený kresťan, aj keď tak mohol vyzerať? V skutočnosti takéto vysvetlenie vôbec nedáva zmysel. Uvediem príklad. Predstavte si, že mám pozemok, ktorý susedí s hlbokou priepasťou. Keďže mám malé deti a nechcem, aby sa zabili, postavím medzi mojím pozemkom a priepasťou 20 metrov vysoký, pevný a nepreniknutelný múr, aby neexistovala ani teoretická šanca, že by niektoré z mojich detí skončilo v priepasti. Malo by zmysel,
aby som moje deti opakovane varoval, aby nepreliezali múr, lebo sa zabijú? A to aj vtedy, ak je v skutočnosti úplne nemožné ten múr preliesť? Na čo by som ich varoval pred niečím, čo reálne nemôže nastať? Varoval by nás Boh opakovane pred zničujúcimi následkami odpadnutia od viery v Krista, ak by kresťania v skutočnosti od viery v Ježiša Krista odpadnúť nemohli? Sú aj kresťania, ktorí sa domnievajú, že tieto varovania ohľadne odpadnutia od Boha aj so strašnými následkami sa týkajú iba Židov, ktorí sa v 1. storočí rozhodli nasledovať Ježiša, ale v skutočnosti mu nepatrili. A keď prišli do ich životov prenasledovania kvôli ich viere, tak títo ľudia odpadli od viery v Krista späť k judaizmu. Nikdy vraj ale neboli spasení a preto sa tieto výstrahy dnes znovuzrodených kresťanov netýkajú. Naozaj obstojí takýto argument? Ako vôbec môžem odpadnúť od Ježiša Krista, ak som mu v skutočnosti nikdy nepatril? A aký je rozdiel medzi Hebrejom 1. storočia, ktorý sa od viery v Krista odvráti späť k judaizmu, a medzi človekom 21. storočia, ktorý nejakú dobu vo viere nasledoval Boha v plnom uvedomení si toho, kým Ježiš Kristus je, čo pre neho spravil na kríži, a potom sa od Ježiša Krista úplne odvráti a skončí, povedzme, vo východných náboženstvách? Pozrime sa teraz spolu aspoň na niektoré z týchto varovaní a aj na to, či opisujú znovuzrodených kresťanov, ktorých Boh skrze Ducha Svätého pred odpadnutím varoval. Všimnime si, že písateľ listu Hebrejom adresátov oslovuje ako bratov. A keď si prečítame kontext a nasledujúce verše, je jasné, že ide o skutočných bratov v Kristovi, teda znovuzrodených kresťanov. Bratia, dávajte si pozor, aby nikto z vás nemal zlé a neverné srdce a neodpadol od živého Boha, ale denne sa vzájomne povzbudzujte, kým trvá to dnes, aby nikoho z vás nezatvrdilo mámenie hriechu. Veď máme účasť na Kristovi. Pravda, len ak si zachováme až do konca také pevné rozhodnutie, aké sme mali na začiatku. Apoštol tu pod vedením Ducha Svätého napomína židovských kresťanov, aby si strážili svoje srdce, aby ich mámenie hriechu nezatvrdilo voči Bohu. Toto mámenie hriechu v ich živote by mohlo viesť až k tomu, že odpadnú od živého Boha. Slovo odpadnúť v pôvodnom jazyku nesie tiež význam odstúpiť, úplne sa oddeliť, odpadnúť do vzbury, či ísť úplne opačným smerom. Autor listu Hebrejom ich preto povzbudzuje, aby sa spoločne vzájomne povzbudzovali vo viere, aby k tomu hroznému odpadnutiu od Boha v ich živote nedošlo. Nasledujúce riadky potom píše v prvej osobe množného čísla, a teda to, čo píše, zahŕňa i jeho. Veď máme účasť na Kristovi. Pravda, len ak si zachováme až do konca také pevné rozhodnutie, aké sme mali na začiatku. Zamerajme sa krátko na slovné spojenie účasť na Kristovi. Grécke slovo metochos, ktoré je tu použité, sa dá preložiť ako účasť alebo podiel. Teda očividne sa to týka kresťanov, lebo iba oni majú účasť na Kristovi. Myšlienka týchto veršov je zrejmá. Účasť na Kristovi, teda podiel na tom, čo pre nás Ježiš Kristus vykonal, máme iba vtedy, ak sa naše srdcia nezatvrdia mámením hriechu a neodpadneme od živého Boha. Teda, ak vo viere vytrváme až do konca nášho života. V úplnom súlade s týmto vyhlásením, že ak odpadneme od Boha, tak sa už na nás viac nevzťahuje Ježišova obeť na kríži, je aj nasledujúce varovanie z 10. kapitoly listu Hebrejom. Veď ak dobrovoľne hrešíme po tom, čo sme prijali poznanie pravdy, nie je už viac obety za hriechy, ale iba hrozné očakávanie súdu a žeravý oheň, ktorý strávi odporcov. Ak niekto poruší Mojžišov zákon, zomrie bez milosrdenstva na základe svedectva 2 alebo 3 svedkov. Uvážte, o čo horší trest si zaslúži ten, čo pošliape Božieho syna, zneváži krv zmluvy, ktorou bol posvetený, a potupí ducha milosti. V starej zmluve podľa Mojžišovho zákona neexistovala obeť za hriech, ktorý bol vykonaný v úmyselnej vzbure voči Bohu. O čo vážnejšie je to, keď človek úmyselne opovrhne Božím sídom. Zneváži obeť Pána Ježiša, ktorá ho očistila, a potupí Ducha Svätého.
Pošliapať Božieho syna a potupiť ducha milosti samozrejme môžu aj neveriaci ľudia. A to napríklad tým, že sa rúhajú Ježišovú menu, Duchu Svätému, alebo si robia posmech z obeti Pána Ježiša na kríži. Som však úplne presvedčený, že toto miesto hovorí o znovuzrodených kresťanoch, ktorí sa v nejakom okamihu svojho života vedome odvrátili od Krista a rozhodli sa pre život v hriechu. Ten dôvod, prečo tomu verím, je ten, že sa jedná o človeka, ktorý, citujem, zneváži krv zmluvy, ktorou bol posvätený. Z kontextu je zrejmé, že krvou zmluvy sa tu rozumie krv Ježiša Krista, ktorú prelial na kríži za naše hriechy. Je pravdou, že Pán Ježiš zaplatil za hriechy celého sveta, ale jeho krv má posväcujúci účinok a úžitok iba pre tých, ktorí v neho uverili a prijali jeho milosť. Význam slova posvätený v Biblii znamená oddelený a očistený pre Boha alebo pre službu Bohu. V starej zmluve napríklad boli posväcovaní kňazi na službu v chráme, alebo niektoré chrámové predmety sa posväcovali na konkrétny účel pri chrámovej bohoslužbe. Ak toho človeka posvätila Kristova krv, znamená to, že sa stal súčasťou Božieho ľudu. Pán Ježiš ho posvätil pre seba a bol povolaný k tomu, aby Pána Ježiša nasledoval. Potvrdzuje to i nasledujúce miesto z Božieho slova. Preto aj Ježiš trpel vonku za bránou, aby posvätil ľud svojou krvou. Vidíme teda za ním von z tábora a znášajme jeho potupu. Aké je to tragické, keď sa takýto človek neskôr postupne vydá úplne opačným smerom. Zatvrdí svoje srdce tým, že napriek varovaniu Ducha Svätého odmietne opustiť hriech vo svojom živote. Neskôr odpadne do vzbúry voči Bohu a úplne sa tým oddelí od Krista. Chcem však zdôrazniť aj to, že Boh je nesmierne trpezlivý a milostivý. Sú aj ľudia, ktorí sa trápia obavami, že zhrešili voči Bohu neodpustiteľným hriechom. Ak im je ale úprimne ľúto, že svojim konaním zarmútili Boha, tak je to vlastne dôkaz, že ich srdce je stále schopné pokánia. To, čo potrebujú, je prísť k Pánovi, vo viere prijať jeho odpustenie na základe toho, čo Pán Ježiš pre nás spravil a ísť ďalej za Pánom Ježišom. Ak však niekto neustále vedome šliape po Božej milosti, môže sa mu stať, že prekročí hranicu, spoza ktorej už nie je návratu. Jeho srdce i svedomie sa môže hriechom zatvrdiť takým spôsobom, že úplne odpadne od viery v Krista. Pretože tých, ktorí už raz boli osvietení, okúsili nebeský dar a majú účasť na Duchu Svetom, okúsili dobré Božie slovo i moc budúceho veku a potom odpadli, nie je možné znova obnovovať k pokániu, pretože v sebe opäť križujú Božieho syna a vystavujú ho na posmech. Aj zem, keď vpíja dážď, čo na ňu často padá a rodí rastliny užitočné pre tých, čo ju obrábajú, má účasť na požehnaní od Boha. Ak však rodí trnie a bodlačie, je bezcenná a blízka prekliatiu a nakoniec býva vypálená. I v tomto úseku písma vidíme, že toto varovanie patrí ľuďom, ktorí mali jasné porozumenie evanjelia, keďže prijali nebeský dar Pána Ježiša Krista, mali účasť, teda podiel na Svetom Duchu, čo opäť jasne dokazuje, že išlo o znovuzrodených kresťanov. Vo svojom živote sa presvedčili o pravdivosti Božieho slova, zažili vo svojom živote prejavy Božej moci a predsa odpadli od živého Boha. Vidíme, že títo ľudia si hriechom tak zatvrdli srdce, že prekročili bod návratu a už nie sú schopní činiť pokánie. Ak je možné takto definitívne odpadnúť od Boha, nemáš strach, že raz od Boha odpadneš a skončíš v pekle? Nie je dôvod, aby som žil v strachu, pokiaľ žijem v spoločenstve s Bohom a rozvíjam s ním vzťah. Boh mi nedal ducha strachu, ale ducha sily, lásky a rozvahy. Radujem sa z toho, že mu patrím, že dal zapísať moje meno do knihy života, že mi daroval svojho vzácneho svätého ducha a že mám tú výsadu slúžiť kráľovi kráľov. To, čo však veľmi vo svojom živote potrebujem, je zdravá bázeň pred Bohom. Biblická bázeň nie je strach pred Bohom v zmysle nejakej hrôzy. Veď Boh je náš milujúci Otec. Biblická bázeň pred Bohom je láskyplná, hlboká úcta k Bohu, ktorá zahŕňa podriadenie sa jeho slovu a autorite. Je to vedomie, že môj dobrý Boh je stvoriteľ a vládca celého duchovného i fyzického sveta a zároveň je svätým Bohom. Nie je v ňom žiadna temnota a z celej duše nenávidí hriech.
Hriech mu je úplne odporný, lebo narušuje vzťah medzi ním a jeho stvorením i medzi ľuďmi navzájom. Hriech privádza ľudí do zatratenia. Ale keďže Boh je plný milosti a zľutovania, v Kristovi zobral hriech celého sveta na seba a nechal sa pribiť na kríž. Pán Ježiš zomrel potupnou smrťou, aby niesol trest, ktorý patril nám za naše hriechy, aby nám mohlo byť odpustené a mohli sme sa stať jeho deťmi. Toho, ktorý nepoznal hriech, urobil za nás hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Ak ma Boh takto miluje a zároveň je tou najvznešenejšou, najúchvatnejšou, najmudrejšou a najmocnejšou bytosťou v celom vesmíre, hodnou uctievania, a zároveň sudcom celej zeme, pred ktorého sa raz postaví každý z nás. Nemalo by to v nás budiť hlboký rešpekt, ale i vďačnosť, že tento večný, vševládny, všade prítomný a nadovšetko slávny Boh chce mať s nami osobný vzťah. Svoju lásku k nám dokázal skrze kríž a bolesť, ktorú ho naše spasenie stálo, a veľmi túži potom, aby jeho láska bola z našej strany opätovaná. Aby sme zdieľali s ním naše životy už tu na zemi a strávili s ním večnosť v nebi. Nebudí jeho láska v našom srdci úžas? Prečo by sme sa mali obzerať späť a vedome sa vystierať po veciach, ktoré nenávidí a ktoré ho zraňujú? Preto si prosme od Pána hlbokú Božiu bázeň do našich srdc. V bázni Hospodina je pevná nádej, pre svoje deti je útočiskom. Bázeň Hospodina je prameňom života, slúži na únik z osídel smrti. Bázeň pred Hospodinom vedie k životu. Mať bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo. A tu je kľúč. Bázeň pred Bohom, teda láskyplná úcta k Bohu, nás zároveň učí nenávidieť hriech. Otvára nám oči na hriech ako na niečo, čo môže potenciálne rozbiť náš vzťah s Bohom, ak sa budeme s hriechom vedome zahrávať. Ak si v minulosti úprimne odovzdal či odovzdala svoj život Ježišovi Kristovi a uvedomil si pri tomto videu, že si opustil svoju prvú lásku k Bohu a začal robiť kompromisy s hriechom, mám k tebe prosbu. Ak v tejto chvíli zažívaš, ako ťa Duch Svätý usvieča a varuje, aby si ukončil bezbožný vzťah, v ktorom sa nachádzaš, či opustil hriech, ktorý si už nejakú dobu ospravedlňuješ, neignoruj prosím ten tichý, jemný hlas Ducha Svätého, ktorým k tebe hovorí. Neignoruj prosím ťa písané Božie slovo, ktorým ťa varuje. Vyznaj svoj hriech, pomenuj ho pravým menom, pokor sa a návrat sa celým srdcom k Ježišovi Kristovi, ktorý položil svoj život za teba. Uvidíš, ako ťa Božia milosť obnoví. Si na dôležitej križovatke. Nevymeň vzácne Božie povolanie v tvojom živote za chvíľkové potešenie, ktoré ti ponúka hriech. Ak sa totiž tí, čo unikli poškvrnám sveta tým, že poznali nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, znova s nimi zapletajú a podľahnú im, ich konečné položenie bude horšie ako začiatok. Bolo by pre nich lepšie, keby neboli poznali cestu spravodlivosti, ako keď sa potom, ako ju poznali, odvrátili od svätého prikázania, ktoré dostali. Kto zvíťazí, bude oblečený do bieleho rúcha a jeho meno nevymažem z knihy života. Jeho meno vyznám pred svojim Otcom i pred jeho anielmi.